Dámy a páni, čaká nás 14. ročník rozlúčky so starým rokom, ktorý robíme v takom formáte, aký pravdepodobne poznáte z minulých rokov, ale máme aj nejaké drobné novinky, takže spomeniem potom samozrejme aj tie. Očakávame, že opäť budeme spoločne slaviť koniec roka a vítať nový rok. To znamená, že prídu Bratislavčania na naše pozvanie opäť do ulic mesta, pretože sa to stalo už istou tradíciou. Je to spôsob, akým sa vieme rozlúčiť so starým rokom. To naše očakávanie je niekde na úrovni 30 až 35 tisíc návštevníkov, ktorí by mohli prísť na túto silvestrovskú party. Verím, že každý, kto sa chce zabaviť, kto chce spoločne s priateľmi v uliciach mesta oslaviť rozlúčku so starým rokom a privítať nový rok, že toto pozvanie príjme, pretože sme pripravili celkom zaujímavý program. Začíname na Silvestra o 10. hodine silvestrovským behom, ktorý z vás si budete chcieť zabehať, má to svoje čaro. Môžem to osobne potvrdiť, takže budeme mať možno nejakú tisícku bežcov, ktorí pobežia od Ekonomickej univerzity na moste La Franconi. Po obede naopak Staré mesto pripravilo silvestrovské korčuľovanie, o tom určite viac povie pani starostka. A potom sa vlastne podvečer, alebo možno povedať skôr večer, na hlavnom námestí a na Hviezdoslavovom námestí rozbehnú dve scény. Kde máme pripravený bohatý kultúrny program, pán riaditeľ Grežo povie, čo všetko nás čaká. Pani starostka má tiež pripravený svoj program. Čiže budeme mať takú, povedal by som, silvestrovskú party v uliciach mesta. A očakávame, že o polnoci sa stretnú tí, ktorí budú chcieť vidieť ohňostroj na nábreží Dunaja. Spoločne budeme odpočítavať koniec starého roka. A ohňostroj minulý rok odpaľovaný z Bratislavského hradu, pretože sme slávili 20. výročie vzniku Slovenskej republiky. Teraz budeme mať opäť ohňostroj z pontónu na Dunaji. To znamená, tam budeme vlastne vítať nový rok. A potom bude ten program pokračovať zhruba do pol tretej hodiny rannej. Čiže toto bude asi predstava o tom, ako to bude vyzerať. Tie kultúrne lávodky naozaj nechám na svojich kolegov. Spomeniem ešte dôležité informácie, ktoré vás určite budú zaujímať. A to je otázka, koľko to celé bude stáť. To je vždy otázka, ktorú dostávame. A ja ju nechcem tajiť, pretože si myslím, že to treba zverejniť. 60 tisíc sme získali zo sponzorských peňazí. To je vlastne základ, na ktorom vieme postaviť silvestrovský program. A zhruba 15 tisíc investuje mesto z vlastného rozpočtu do informačnej kampane, do čistenia, do bezpečnosti. Veci, ktoré tiež musia byť, ale tie neviete celkom platiť zo sponzorských peňazí, pretože sponzor prispieje na program, prispieje na kultúru. A od nás sa očakáva, že zabezpečíme to ostatné. Na bezpečnosť v uliciach mesta bude dohliadať 40 príslušníkov mestskej polície, 80 štátnych policajtov a 40 pracovníkov SBS. To je to, čo stretnete v uliciach. Opäť budeme mať ten režim kontrolovaných vstupov. Nie sme príliš nároční, ale nechceme, aby ľudia nosili do mesta fľaše, nejaké bodné predmety a podobne. Jednoducho tomu je dobre sa radšej vyhnúť. V primaciálnom paláci budeme mať kontaktný bod pre všetkých, ktorí by mali pocit, že stratili dieťa, potrebujú pomoc policajtov, to znamená v Justyho Sieni, nie v Zičího paláci, ale v Justyho Sieni primaciálneho paláca, bude také stredisko, kde je možné sa ohlásiť a žiadať pomoc, či od záchranárov, prvá pomoc a podobne, jednoducho, aby sme poskytli všetky tie opatrenia, ktoré máme. Budú platiť obmedzenia pre viac motorových vozidiel do Starého mesta, lebo samozrejme, keď sa tam pohybuje také množstvo ľudí, tak je to iné. Tie obmedzenia začínajú o 17. hodine. A potom máme pripravené opatrenia, ktoré znamenajú posilnenú hromadnú dopravu. Preto je tu pán riaditeľ z dopravného podniku, pán Weigl, aj pani hovorkyňa, ktorí môžu detailnejšie vysvetliť, že ako to s tými posilnenými opatreniami MHD bude. Pretože snažíme sa ľudí pozvať k tomu, aby prišli do mesta verejnou dopravou, tam si prípadne pripili na koniec roka alebo na nový rok a zase bezpečne verejnou dopravou odišli. Čiže aby sa to nekomplikovalo s osobnými autami, ten interval by mal byť celkom priateľný 15-minútový. Na ten nočný čas je to podľa nás dobrá ponuka, čiže snažili sme sa to takýmto spôsobom pripraviť. A verím, že tí, ktorí budú chcieť, opäť príjmu pozvanie a že sa stretneme v uliciach mesta tak, ako sa stretávame už 14 rokov. A naozaj pekne a dôstojne sa rozlúčime so starým rokom a spoločne privítame nový rok a pripijeme si na všetko dobré do nového roku.